Jozef Gregor Tajovský, potenciál obrovský, učiteľ aj politik, prozaik aj dramatik. Dramatiku krásne zmákol, statky z metky, ženský zákon, majetky sú na posmech. Nový život v službe, hriech, dramatickú poctu vzdá smrti Ďurka Langsfelda. Ak o próze bude reč, horký chlieb a maco mlieč, na chlieb mamka pôstková, Mišo deti pochová. A napokon pri poviedkach spomína na svojho detka. Bol to krásny dôchodca. Do kúpela, do konca, žliepky prvé hodinky. Toľko ujo z dedinky, čo leží tam nad Bystricou. Už sa s nami lúči strýco, už sa teda lúči s nami. Zakladateľ Slow Real Drámy.